Dámy a páni, vitajte pri dnešnom videu pri hre Castlevania Lords of Shadow. Takže pravdepodobne tú hru možno poznáte, možno že nie, je od tvorcov Konami, kde budeme hrať za upíra, vampíra alebo Drakulu napríklad. Dracula je to vlastne Dracula, hej, a budeme sa chcieť pomôcť Satanovi. Lenže toto je vlastne iba demo, ktoré som si chcel za Steamom zdarma, keďže ako viete tam dávajú demo a tak. A tým pádom som chcel nie že založiť sériu, ale asi takéto točia, takéto, že by som si hovoril proste takéto téma a z toho by som točil, to by bolo iba také jednorazové video z každej takej, oni z každej samozrejme z takých známejších hier alebo z toho, čo ma upúta. Dobre, sedmu preskočíme, dobre, nebudem len to hádam vadiť. Proste my tam budeme ako veľkí pánovia, vlastne toto je taký playboys. Pozrieme si ešte ovládanie, keďže toto dosť dôležité spravené. Ľavý shift. Zase tak sa tak upraviť, aby mi to vyhovalo. Middle click, prečo nie? Prečo sa klára nie? To by mohlo ísť. Dobre. Teraz sa k nám vlúpajú, pretože sme Dracula a samozrejme nás chcú zabiť. Kto by nechcel, napríklad ja by som sa sám chcel zabiť. Prečo nie? Že som Dracula. Som pomoc teda, ale podobne. Môžeme... Veď som to stlačil. Hej. Takže... Je to audio, presne tak. Chcel by som to asi... Pardon. Že to robím takto cez video, ale potom sa to neukladá. Ja mám to už kus viacej hral, takže... Fail. Okej. Ja si to voľa nepamätám, takže... Left click, to som stlačal. Takže ja mám do toho zhodiť, alebo čo. FC, okej, už to zabral. Samozrejme, toto je iba demo, takže nezaručuje kvalitu riadnej hry, alebo ako by to mohlo vypadať. To je veľmi, hádam, jasné. Ale je to samozrejme zaujímavá hra. Nebolo by možno zle si upúšťať v dobie, preto či to je váš štýl alebo nie. Výrobcovia Konami si na tom dali pravdepodobne záleží, ako to tak vypadá. A uvidíme, či to bude stačiť. Ako to vlastne vypadá, neviem. To ja sa vlastne už asi nedozviem, pretože ja to nebudem snímať ani nič také ani kupovať, takže... Keďže sme samozrejme Dracula, tak musíme dať čo vysadne. Také víno, krvičku alebo niečo také. Play. To by nechcel byť taký pán. To by. My sme sa zo zlej strany. Nerov, ideme piť krv.
to predtým mi to celkom v pohode vychádzalo, teraz ako mám problém, čo? Tam pred ním stále netrafil jeho, ale toho za ním veľmi dobre. Díky ty Drakuli, no. To si ide od začiatku, že? Dobre, toto viem. Viete čo? Ok, sme späť. A pekný plášik. Vyšiel sa. Páči sa aj vám, páči sa vám. Ak hej, tak dajte. Toto. Napíšte do komentu. Napíšte do komentu, ako najväčší youtuberi sa to praví. Napíšte to do komentu. Taký pláštik nebol by sa. Teleportovali sme sa, nie zle. Die, devil! Nemohol použiť predtým. Take him down! He's mine! Come here! Išiel som to tu, počkajte, ja som... Či ma... Aha, dobre, tu som to stišil, že ja už som zimol. Páčte, to sa si chrobí. RP, pane bože, čo ja mám vedieť skade, čo je RP? Žiadne RP predtým nepoločím. Menu. RP tu sa tak... OK. Asi to bolo to. Come on then! Die, devil! Tak nič. Ale naozaj. Die, devil! Nie je to tak zlá, páčilo by sa im to, ale bude toho veľa v jednom, sme na jednom území, ako sa to povie skoro. Na jednom mieste viete, akože hráme.
ešte neviem presne, ako to musí ďalej, čo sa tam také deje. Ale môže byť proti takým kyklopom alebo orkom, ale to asi proti ničomu takému sa nebudeme. Také má pekné nechtíky. Lekulino. Come hore. Hore. Skúš sem. Zave sa tam. Keď to ďalej. Slnečné svetlo to asi nepročíme, či? Tak nič. Vie naštvať. What is a man? But a miserable pile of secrets. Seriously? Asi jeden poslanec bude v tomto dome. God is with me, monster. That will be your ruin. Tonight will be your last, Prince of Darkness. Back to hell, demon. You don't belong in this world. Demon. You're going to die. Policia že nám dala také šupy. Nemôžu takto dávať, ale okej. Posledná asi neskončí najlepšie.
No to bolo tak spravené, že nás má rozbiť, tak pozerám. Zabudol som hlavne, teda. Už dobre. Ďakujem, že ste spozreli toto video, toto bude asi z tejto hry všetko. Tak, dúfam, že sa vám páčilo, ak hej, tak dajte nahoru, akože už viete, a like a ak tak mi dajte odber. A to je asi všetko, tak sa majte.